silné a každý dobrý výsledok nášho mužstva s takýmto celkom je cenný. Penev, robustný, vysoký útočník, dáva gól. Takže predsa len Ľuboslav Penev, 22-ročný synovec trénera Dimitara Peneva, na radosť bulharských fanúšikov z hľadisku na pacientov sa prebil, tu to vidíte ešte raz, do 16-ky, ten Juraška, Mentel vybehol, lenže Ľuboslav Penev, o ktorom som už hovoril, že je druhým najlepším strelcom bulharskej ligy minulého ročníka, ten je veľmi skúseným strelcom a ponad to ani je Valov, Dimitrov, Getov. Áno, máte pravdu, v bulharskej výslovnosti to tak skutočne je. Stojčkov padá po zákroku Rehákovom a je to pokutový kop. 38. minúta zápasu. Rehák podkopol Stojčkova a rozhodca Porumboju píska pokutový kop. Tu je tá dlhá kolmá prihrávka. Rehák rukou stiahol Stojčkova. Ten pochopiteľne využil tento moment, čakal doslova na to, že ho súper bude faulovať. Nedá sa nič robiť. Pokutový kop v 38. minúte, teda 2 minúty po vedúcom góle Sredecu si loptu stavia na značku kopu. Opäť Penev. Áno. 0-2. Ľuboslav Penev z pokutového kopu. 0-2. Čierna streda československého futbalu na domácom ihrisku teda pokračuje. Ľuboslav Penev ľavačkou perfektne, radosti nemá a príliš veľa optimizmu mu výkony našich futbalistov určite nedodajú. Weiss prebíja sa spolu s Lenertom, ešte strela, Moravec 1-2. Takže vidieť, že sa to vidíme, že sa to dá, stačí len troška dôrazu, trocha viacej nebojácnosti. Tak ako v tomto prípade, lopta sa dostala k Moravcovi a ten pravačkou prudko v žrdi v 45. minúte znižuje na 1-2. A tuto všetko vidíme z iného pohľadu, z kamery umiestnenej za bránkou. Lopta sa odrazila viac menej náhodne k voľne stojacemu boji a ten neváhal prudko. Kramoliš. Skutočne ťažko niekomu prihrať, pretože bulharskí futbalisti sú veľmi držia sa ako kliešť protihráča. Až teraz Moravec dostal peknú prihrávku. To bola šanca, ešte stále je. A Kramolišovú strelu zrážajú bulharskí zadáci rukou. Takže budeme svedkami ďalšieho pokutového kopu. Rumun Porumboju ukazuje na biely bod. A ten teraz sa tešia, dúfajú, že nie predčasne, fanúšikovia Interu. Hlavička Interu, prvý sprava Hrivňák, tréner, a Vladimír Weiss, jediný z kádra československých reprezentantov, má šancu vyrovnať. Podarilo sa. 2-2. 14. minúta druhého polčasu, vyrovnané na 2-2. Po dvoch veľkých príležitostického mužstva nevyužitý Vladimír Weiss strelou z pokutového kopu vyrovnáva z 0-2 na 2-2 a za tento počin treba bratislavských reprezentanta. Striedajú aj Bulhári, odchádza Kostadinov a miesto neho na ihrisku Plamen Getov, jedna z bulharského futbalu, účastník majstrovstiev sveta v
Mexiku v 86. roku. Takže dve striedania v jedinej 33. minúte, priamy kop v podaní Peneva a jeho ľavačky. Výborne. Perfektne. 2-3. 2-3. A Mentel postrehol loptu, až keď sa mu od žrde razila do svietla. 33. minúta, pozrieme sa znova. Penev, ponad múr, do žrde a do svietla. 2-3. Áno, autor gólu opäť Ľuboslav Penev.